Čaute, tu je Renča z LocoVibe. Zdravím vás tuto z Malokarpatského kraja. Nádherné počasie, krásne vinice. Áno, máte pravdu, sme v Dolanoch. Chcela by som vás zase približiť so pár informácií o Dolanoch a patrí to k našej takej relácii Spoznávame Slovensko. Takže, aby som nedlho nerozprávala, chcem vám povedať o Dolanoch, že je to klasická dedina. Má asi nejakých 1000 obyvateľov, dedina, ktorá nemá žiadne činžiaky, žiadne veľké výrobné alebo industriálne haly. A na nejak nám zachádza to slnko. A proste cítite sa to hneď príjemne, pretože tu sú samé rodinné domy, upravené záhradky, predzáhradky, počujete kikiriť od kohútov, štekot psov, proste je to tu veľmi pekné a malebné. A máme to vlastne len 50 km z Bratislavy. Čo by som mala, toto som si napísala všetko, aby som vám nezabudla povedať, že čo všetko by som s vami chcela zdieľať, takže ospravedlňujem sa za tento môj notísek. Chcela by som vám vlastne povedať, že taká ďalšia zaujímavosť, že Dolany majú veľmi silnú takú históriu. História siaha až do nejakého 14. storočia, kedy sa vlastne volali Dolany Otental a bolo to prevažne nemecká dedina. Potom neskôr v 16. storočí prišli Slováci a premenovali ju na Ompital, preto sa tu vlastne hovorí aj veľa o ompitalskom prostredí. A v roku 1948 sa to vlastne premenovalo na terajšie Dolany. Tá história sa to tak viaže aj vlastne na cirkevnú, ale vlastne aj na to, že práve týchto vinohradníkov, na tým vinohradníkom. Zaujímavosťou ďalšou je, že Dolany majú vlastnú hymnu, Dolansko-Ompitalská hymna, takže môžete si ju niekedy nájsť na internete, že či ju nájdete. Chcela by som vám ešte povedať o takom komunitnom živote, aký momentálny život tu je. Je tu dosť veľa mladých ľudí, napriek tomu, že veľa z nich pracuje aj v Bratislave, veľa z nich aj tu v Vinárči. Je tu taká dobrá komunita, že proste oni všetko robia spolu. Chodia do takého spevackého krúžku, dosť často nosia na sebe kroje dolanské a vlastne sa tak medzi sebou sa tak navzájom pokúšajú podporovať asi tie svoje vlastne podnikania. No a čo ešte ďalej, Dolany samozrejme sídlia veľmi tesne pod Karpatami malými, to znamená, že Dolančania majú aj športového ducha, často chodia na vychádzky, prechádzky, aj na ťažké turistiky. A mám tu takú skupinku 10 ľudí, ktorí si založili len taký, ako keby každý víkend chodia niekde na nejakú trasu, či to sú záruby, alebo či je to druhým smerom, takže proste každýkrát je tu čo robiť. No a čo tu je taká kuriozita v Dolanoch, to sú také udomácnelé havrany. Takže keď napríklad sa budete prechádzať tými ulicami Dolan, tak si treba dávať pozor, a to je vlastne to dosť blízko Kalvárie, si treba spozornieť na také havrany. Minule som tu vlastne bola a jeden pán tu venčil psa a vedľa neho išiel taký obrovský havran, ktorý vlastne jeden môj kamarát mal na sebe čiapku a samozrejme, že mu ju išiel strhnúť. Takže muži hlavne, keď máte čiapky alebo ženy nejaké klobúky, pozor na havranov. A myslím, že sa volá Rita, jeden z nich. No a ja som si to vlastne tak dosť zamilovala, tých ľudí okolo, čo tu žijú, pretože zdieľame taký rovnakú vášeň, a to je vlastne to víno. A zároveň oni vám, akože tí ľudia naši, tuto lokálni, chcú povedať o tom víne čo najviac, aj o tom svojom ako štýle života, ako žijú. A keď ste otvorení, tak vás veľmi radi príjmu. No a ešte akože posledné dve informácie vám poviem. Snažím sa tesnať do rýchlejšieho blogu. Vinári si tu založili taký spolok milovníkov vína, to znamená, že si tak navzájom pomáhajú, to je takých 10 rodín, ktorí robia víno, niektorí pre radosť, niektorí profesionálne a starajú sa aj o vinice, o stromy a vlastne o to svoje prostredie, čo ja si myslím, že je super nápad.
Na poslednú informáciu, pre tých hlavne, ktorí majú radi turistiku, 12.8. sa tu chystá, že turistika pre každého, alebo pre všetkých sa to volá. A bude tu veľká akcia, kde ľudia si môžu vybrať medzi 40, 20 alebo 10 kilometrovým úsekom a môžu vlastne turistikovať. A potom neskôr sa potužiť cigánskou alebo dobrým gulášom. Bude to veľká oslava, bude sa tu variť, piecť a bude to aj vynikajúca hudba, takže o zábavu je dosť postarané. Takže tí, ktorí máte chuť, 12.8. dajte si do svojich kalendárov, Dolany sú veľmi dobrý tip. Takže to bolo asi na teraz všetko. Ďakujem vám všetkým pekne za pozornosť a teším sa zase na ďalší rad Spoznávame Slovensko. Čo sa stretneme. Čaute!